Prečo aj táto obeť na ceste domov nesmie byť nikdy zabudnutá a nesmie byť nikdy zbytočná. Vojak nie je len obyčajným zamestnaním, je to poslaním pri ochrane záujmov Slovenskej republiky, pri ochrane mieru a pokoja v Slovenskej republike, ale aj v zahraničných misiách, kedy každá situácia má dopad pre situáciu na Slovensku. A preto si ich prácu musíme nesmierne vážiť a žiadne z ich mien nemôže byť nikdy zabudnuté. Vždy, keď vidíme vojaka, vždy, keď máme šancu sa zamyslieť nad úlohou ozbrojených síl, skúsme sa v duchu, možno aj verejne, poďakovať profesionálnym vojakom za to, že tú službu berú smrteľne vážne, že sú vždy pripravení nasadiť aj svoj vlastný život na ochranu Slovenskej republiky. Česť pamiatke tých, ktorí položili svoj život pre záujmy Slovenskej republiky a ochranu Slovenskej republiky.